Krásne dobré ráno, vítam vás pri ďalšom Goví videu. Toto video bude trošku špeciálne, pretože ideme na piknik, ktorý robí naša obľúbená youtuberka Kemi. Tak už sa moc tešíme a ideme prichystať dobroty, ktoré tam donesieme. Budú to hruškové mafiny a vegičková pomazánka, tak ideme na to. Ty sa tešíš? Picový závitok, výborný. Samozřejmě, že výborný. Díky. Mě to tak hrozně dobrý. Máš na to recept? 3, 2, 1, stop! Go away! Go vy, máš hlavně. Go! Aha, je tu Maruška. Čau. A je tam kopa lidí. To jsou asi největší vegánské svaly, jaké jsem kdy viděla. Naživo. Pepek námořní hadr. Takže tetování. Ahoj! Akurát sa vraciame z toho skvelého vegánskeho pikniku. Je asi 9 hodín večer a tá akcia bola fakt úžasná. Stretli sme kopu skvelých, milých ľudí. Niektorých sme už poznali z Facebooku a iba sme si ich priradili k tváram a bolo to fakt super. My sme už unavení, aj pesinka už iba idú na posledné kúsky energie. A všetkým sa aj Alfizvy vypáčili, hádzali im tam loptičky, takže aj oni sú z toho úplne nadšení, naši dvaja malí pesí. Chceli sme vám veľmi poďakovať za túto akciu. Kemi bola ešte krajšia než vo svojich videách. Že Honzik. Chceli sme vám poďakovať za zliahnutie tohto videa a budeme sa na vás tešiť pri ďalších videách. Tak sa majte krásne a ahoj! Unavené pesínka.